Predtým, než sa narodíme na zemi, naše duše žijú v nebi v pokoji a šťastí. Dobrovoľne podstúpime nebezpečnú cestu do života, čeliac všetkým výzvam. Vstúpime do života odvážne, nevediac, či sa bezpečne vrátime, alebo budeme musieť znášať utrpenia. Sme si istí, že výsledok tohto rizika bude stáť za pokrok našej duše, v nádeji, že budeme veľkým prínosom pre ostatných. Jednoduchá pravda je, že ľudské bytosti sa rodia do tohto sveta znova a znova s cieľom získavať skúsenosti, ktoré sú nevyhnutné pre dušu. Bez toho nemôžeme dosiahnuť osvietenie. Aby sme dosiahli vyššie šťastie, musíme si uvedomiť, že duša je naše pravé ja. Napríklad, naše telo je ako oblek a reinkarnácia je ako obliekanie si nového rúcha pre nový život. Zatiaľ čo našou skutočnou identitou je duša, fyzické telo je len odnímateľný odev.